Zaťažky máme, My sme smelí vojaci, my sme smelí vojaci, nemáme nič na práci. nemáme nič na práci. Jaci, nastúpiť! Vojak Zaťažky, nastúpiť! Končiť! Nastúpiť! Vojak nastúpiť! Takže chlapci, od najvyššieho po najnižší poprosím. Od najvyššieho po najnižší. Výborne chlapci, takže hej, ty to popravíme tak, jak sme to počuli. A ty? Výborne, tako mi to páči. Takže tam si chlapci, bežek kľud, 9-ťavky hod, i kľud prťa, zatoček dozadu. Výborne chlapci, áno, výborne, tak sa mi to páči. Dáme pozor, vojak Zaťažky zlasenie, vyrovnať. Zlaseniu dať. Pán profesor, žiak Gabriel Zaťažky a žiaci 4. Hej, chlapci, toto si nechajte po škole, na to si nemám čas. A 4. B sú nastúpení na hodinu telesnej výchovy. Počet žiakov nezistených. Takže, Gabriel, tam robí rozcvičku. Poď, Tomku! Uroci, kde si boli? To si idem predstaviť. Takže, Gabriel, rozcvičku poprosím. Výborne, chlapci, tak sa mi to páči. Áno, chlapci, paráda. Takže dáme si... Chlapci, čo to robíte? Vypadni! Dáme rozcvičku, teraz sa, chlapci... 30 klikov, pozerám. Pozerám! No takže, výborne si? Áno, chlapci, takže dáme si rozcvičku, áno. Stojka na nohách. Pecny hore! Výborne! Áno, ťaháme sa vyššie, vyššie! No, výborne. Pane Bože. Tak si to predstavujem. Výborne, chlapci. Velite, chlapci ste. Takže, dajte si za stojku na rukách. Stojku na rukách, nebudem sa s vami baviť. Ja nerozumiem. Takže vidím, že nič z vás, takže ideme si zahádzať granátom Kutorice. Chlapci, v Rusku minus 20 a deti v školke chodia von. Rukavice máte, takže ideme von. Zakačami, čo máš? Rukavice, pára je. Bude si zimno, kto sa to môže?